Milí priatelia, my sme Acoustic Trio. Pozývame vás na naše koncerty, ktoré sa uskutočnia 10. marca 2024 v Bratislave v divadle Teatro Colorado, 14. apríla v Braslaviciach v synagóge a 19. mája v Spišskom hrove v Kaštieli, kde s nami vystupí aj špeciálny host Michal Smetanka. Vstupenky dostupné na tutut.fm a taktiež na koncertoch. Tešíme sa na vás.